Ahojte, vítame vás z nového videa. No. A tentoraz to nebudú minihry, ale Je to survival. Klasický. No a som tu taká spoločne s Dadou a ja sa volám Martinus. No, tak neviem, no už ťa vidím, dobre, ura. No, takže ja idem ťažiť dreva, ty? Tiež? Hej, naťažme veľa dreva. No, mohli by sme sa zo začiatku ísť tam obydliť. No prosím. Hej. Nejaká jaskyňa, čo tam bude, nie? Dobre, Už vykútaná dávno. Taká, čo urobí zembrž. Dobre. Nebudeme nič kopať už. Ty si tam išla, dobre, ja idem za tebou. Tak. Potrebujeme kompač. To vidím. A nejdeme tak zavídať, keď nájdeme nejakú jaskyňu, tak tam si to, vieš, obydlíme. Chceš? Najlepšie, nie? Než No si. dobre. Romy? Ale som chcela takže na prvé prespáti, aby sme si tu vyrobili zoper veci a mohli sme ísť na výpravu. Nie, lepšie si na istotu, no aj ty si myslíš, či? No dobre, môžem. Tak ideš hľadať, lebo ja musím ísť na drevo. Dobre, tak ja ešte troška poťažím dreva. Ja idu takisto na drevo. Ale to si dodá. Tak ako zoper dreva. Viete, prečo máme také divnejšie mená? Lebo nechceme kopírovať, chceme mať originál svoj. Hej. Neviem, či kopírujeme Dada, ale asi nie. No. Nie Denča, to je trochu podobné. No tak, tam myslím, že som videla nejakú jaskyňu. Tak Ja ju tiež vidím. Čiže to sa mlako. Keď to bude tu, tak ideme sami. Tu sú hory nejaké, možno tam bude niečo. Vidím ťa. Je úplne hore skoro. No. Som tu furt. Kde som úplne dole. Vidím to. Takže, ideš aj ty dole? Poď. Nejdeš? Keď tu vidím jaskyňu, tak tam ideme. Žila? Jo. No akože toto je veľmi hrozné. Preto ti vravím, že keď tu zatiaľ nič nie je, že si vyrobíme pár vecí. Poď, už vidím. Sama voda, prekliatá voda. No ja už idem na stúž. No dobre, môžeme už začať normálne hrať. Natočíme už 3 minúty, to je není veľmi veľa. No Možno by bol taký krátky 3-minútový let's play. Kurva, nikto nevidím ťa. Aha, tu si. Myslela, že mi zmizolník. No, a našiel si tu jaskyňu? Ne. Ty? Nič. Tak by sme si mohli zatiaľ postaviť nejakú malú budku. Vidím jaskyni do zeme, tam nebudeme asi bývať. No. Tak postavíme si zatiaľ nejakú mini budku a tam si vyrobíme pár vecí, nie? Vidím jaskyňu pod za mnou. Počkaj, musím nájsť tveník. Opačne oveľa. Aha. Tuška. Vidíš ju aj ty tam? Áno, vidím. Počujem zombíka. Tu na takéto. Tuto je. Dosť veľa. Jeden. Poď, vyšlikáme, bo nemáme žiadne vec. Poď, oni strachu. Myslím, že spadne niečo dobré. Nič nemám.
Romi, tu táto je vhodná. Tak nie je tu žúra. Tak dostal som nápad, jak to urobíme. Postavíme si malú kadibudku. A tam budeme bývať, nie? Neviem, ako to urobíme, pozri, tak. Ne, no nič, to je jedno. Tak. No a tu nás ju zakončíme. Tu budú... Táto diera je dobrá. Tu na. Romi, tu na. Víš, tu nás si zrobíme. Aha, taký malý prístrešok. Zničíš to? Jasné. Tuk, tak. Dobre, to je dobré. A potom si to spravíme aj dvere, nie? Hej. Tak a tu na budú tie, vieš. Stopy. No, mohlo by to byť zatiaľ tak. No, prepáčte, že to máme také srabské, no ale... Nemôžeme narobiť nič. Vyrobím craftek, ok? Idem na drevo. A potlažíme cobblestone, aby sme si mohli vyrobiť pec. Veď poznáte tie základné triky. Hej, ale toto dáme na 2 diely, teraz natočíme ďalší. Bolo nedaleko tak prosím. No, o chvíľku sa bude stmievať, tak by sme mohli ísť na oce. Aj na miesto, neviem, máš nejaké? Alebo pozbierame to zo zombíkov a budeme to zrať. No, môžeš. Ja už idem akože ku nám domov, lebo už mám ovca, 2. Tak ja ich idem hneď poťažiť. Zabiť, jo. Ach, tak. Idú krásťak? Jop. Tak dobre som ho tam dala. To nedalo. Ale dobre to sadne. Sa mi lagla pec. Nevadí. Aspoň, že to je neviem. Lebo by sme dostali. Aj dvere sa mi lagli. No, tak ja idem na tie sorač. Idem na tie cobblestone. Dobre, v takom Také bočné takom sekcie. som ešte nebývala. Tu dám jedno dvere takto. Ja si idem vyrobiť nejaké toto. Stroje. Ty už ťažíš klobu, dobre. No. Ja pôjdem... Domov tak polstaku. Dobre, lebo ja pôjdem si urobiť kamenné veci. Čo ste máš zatiaľ 12? Kameňa? Hej? Nie, vlastne ja som to urobila z toho pec. Tu dole mám kameň. Ja idem nám zabiť nejaké jedlo. Idem nám získať. Ty, ale toho jedla tu je? Koľko kurčat? Neviem, ja osobne, kebyže sme naozaj vo survival, tak by som nejedla také surové mäso, tak by som si to musela opiecť. Vykostiť. Zase by som to nejedla. No nie. To už nie sú vysoké. Ja už som akože dosť hladný, ako na vidíš Angrebary. Aha, no ja som to tu v pohode. Ešte. Dobre, donesem domov 45 kobu. No a idem vyrobiť lepšie veci, hodím ti to. Idem zrobiť čestku. Ó, aké dobré. Tu je zbytočná dvera. Takže idem vyrobiť čestky. Dobre, no a ja idem vyrobiť torčky. No, A svieti sa nám tu dáš do čistky o... kobu. Hej, do tyče otvorené.
Díky. Jedem opět rýchlo jedlo. Tak nič, ja idem. Už zastýmím a ja zatváram dvere. Asi tu si budeme robiť torčky. Ach, má základe. Okeľo. Vybereš toľkou a vyrobíš? Hneď. Tak, bude sa to konečne svietiť. Jaj. No. Ideme to trošku dolepšiť. No, ja pôjdem asi na drevo, čiže ja si pôjdem. Teraz takto večer? Nie, ale Ešte nie. ráno. Dobre, no. Zatiaľ to tu môžeme rozšíriť, či? Dobre. Ne, ja som to tam dal naspäť. Tuto si môžeme nejakú uličku spraviť. Točíme 11 minút. No tak 11 minút je už to, ale tak o chvíľku budeme končiť. A dáme ďalší diel, nie? Hej. Dáme taktiež. Možno. Ja už som dosť hladný, idem to tam dať. Ty už tiež? Ako v Minecrafte? Nie. Ja už dosť. Hop. To som zabudol. Dobre, no ja tu mám v pohode celkom. Tu bude miesto, kde budem dávať často. Samozrejme to... No a postev. Nie? Čo? Koľko ich tam je? Dobre, v pohode. Tak aby si sa... Rýchlo 3 mes. Marek bude zabíjať, nebudem zháňať materiály. Jop. Dám do česky jedlo. Jasne. Jeden blok to rozšírime, to sa vlastne dovolí. A našli sme uhlie Aj super. a dokopala som sa k jaskyni. Tak zakopeme. No, dobre. Celkom veľký priestor na čestky. A točíme 12 minút. Bude ja. No takže, dobre, ideme ďalej. Počkaj. Ukončíme tento deň. Nie, ešte nie. Ešte nie? Dobre. No dobre, idem si to pre drevo. Takže môžeme sa s vami rozlúčiť a dáme ďalší diel a čus, majte sa. Ahojte.